deň. Ahojte. Tri deti, to je niečo úžasné. Obrovský rešpekt za to, že to zvládate. Ďakujem. Vy robíte niekde v zdravotnici? Áno, áno, som zdravotná sestra. Ja vám vzdávam obrovský rešpekt za to, čo robíte pre pacientov. Ďakujem pekne. Super. A vieš čo, ja tebe vzdávam rešpekt, ako úžasne zvládaš byť dieťačom. Chlapci, dávam rešpekt za to, ak ste sa dneska nahodili. Ste neskutoční. Úplný Tokio Hotel. Chcem ti dať veľký rešpekt za to, že si sa vybral sám takto s obsikom von aj napriek tomu, že si na vozíku. Jej, pani, vy máte ale krásnu bielu bundu. Pozdravujem vás. Tak sa vám páčim trošičku, že? Rešpekt, chalani, prajem vám krásny deň. Čaute. Pre všetko, čo ma spája.